I was like, Nina, take all my money. Literally all my money. Nezvyknem takto kupovať merch a tak ďalej, ale toto sa mi strašne zapáčilo, takže tu ďalšie tričko Iconic. Tu nohavice. Vy tam asi vidíte moje vibrátory do piči. Ten bag. You're not ready. You're not ready. Obsessed. Proste toto je asi najkrajší merch alebo kolaborácia, ktorú som videla a naozaj sa to oplatilo a ten materiál je tiež strašne kvalitný, takže look. And you can like play with it. Tento dizajn je úplne top a toto tričko budem nosiť, že non-stop od teraz. Takže tak no. Love it. Ja milujem, keď mikina proste má, že zips, na boku má nejaký dizajn, vzadu má nejaký dizajn. Všetko proste v jednom milujem. Milujem.